Dobré ráno, zopakujme si program veľvyslancov. Keď RDA objavila Pandoru, nemôžete objaviť niečo, čo tam bolo od začiatku? Ha! Keď hovoríme objavili, myslíme tým, že sem ľudia prišli prvýkrát. Keď sme sem prišli, uvedomili sme si, že je to príležitosť vytvoriť prospešné vzťahy s pôvodnými obyvateľmi. Vytvorili sme avatary, ako je ten môj, aby sme pomohli vytvoriť vzťahy s Na'vi. A keď skončíte štúdium, bude vašou úlohou ako vyslancov osloviť klany Na'vi a pomôcť nám vytvárať tieto spojenie dva. Viete, povie mi niekto, ako sa to dá urobiť? RDA sa môže podeliť o svoje lieky, technológie a vedomosti. To je úplne správne, Taylor. Riaditeľ Mercer. Prechádzali sme misiu TAP ako ste požadovali. Prečo by sme s vami nechceli mať spojenectvo? Alma. Nemáte predstavu, aký je život vonku, tam a Harry. Je to Savage. Našli sme vás ako deti. Po tom, čo vás váš klan opustil, sme ti dali budúcnosť. Účel. Náš klan by nás nikdy neopustil. Postavený na svojej pôde. Dovolil som vám, aby ste si ponechali, že špinavú drobnosť pod podmienkou. Že zostane v tvojom lôžku. Odovzdaj ju. Patrila našej mame. Nie je to špinavá drobnosť? Ani nevieš, čo je to akord piesne. Hry? Je to len pretrhnutá struna. Viem, že je to pre teba ťažké, ale musíš to prijať. Že ťa tvoja matka opustila. Klamár! Všetci poznáte pravidlá. Žiadny fyzický kontakt. Žiadna večera pre nikoho z vás. Riaditeľ Mercer, pán! To stačí, Solani Moon. Na basgitare by ste mali hovoriť anglicky. Keď v noci kričíš, Taylan, kričíš v jazyku Na'vi. Prečo si vždy na Mercerovej strane? Ty zachránil nás, Mercer? Taylan? Vzali nás našim rodinám. Sme stromčeky odrezané od koreňov. Možno si nepamätáme, odkiaľ sme, ale stále môžeme rásť tam vonku na Pandore. Už si ani nepamätáme slova piesni nášho klanu. Dokážeme ich však spievať aj bez slov. Nemôžeme dovoliť, aby z nás vytrhli Na'vi. Musíme niečo urobiť, kým nie je neskoro. Teraz sme silnejší ako oni. Cítil som to v triede s Mercerom. Dnes večer to môžeme ukončiť. Mám nápad. Pane Bože, môžem ťa zabiť? Dobrá práca, Daylan. Teraz sa musíme ponáhľať. Máme len pár minút dýchania vzduchu, kým budeme potrebovať masky. Teba veľmi sklamaný. Dali sme ti tento privilegovaný život a ty to chceš všetko zahodiť. Nechceme váš privilegovaný život. My patríme tam vonku! Nie! Vy patríte k nám! Ani si neviete predstaviť, koľko sme do vás investovali.
Zachránili sme ťa. Dali sme ti domov identitu. My sme už mali identitu, my nie sme ja. Nie! Si to, čo som z teba urobil? Áno. Možno si nepamätáme slova. Áno. Ale stále môžeme spievať piesne nášho ľudu. Prestaňte spievať. Prestaň! S Bohom. Ideme domov. Varujem ťa, Ahari. Už ani krok. Zastavte. Rovno tam zastav. Nemôžem dýchať. Čo? Čo si urobil? Nie. Šťastný a harizmý.